Bože, Alan, ty si taký roztomilý, že to svet nevidel. Dobré ránko, Alan. Pipináčik. Dobré ránko. Nazdar. Máme zapnutý blesk, pretože je tu strašná tma, že? Lebo leňošíme. Vonku prší. To nie je prší, to sa všetci čerti ženú. Ženia sa tam čerti. A ty čert, ako sa máš? Ja? No, som hladný. Ako voláme Alanka? Pipináčik. Pipináčik! Ale ja ho tak iba volám, že? Lebo to je môj pipináčik malinký, takýto pipináčik. No samozrejme, no samozrejme. A povedz, že prečo pipináčik? Prečo pipináčik? Lebo má pipí, pipíka. Lebo to je môj pipináčik, takýto rozmazlený, tak to sa necháva stále mazliť odo mňa. A je to môj pipináčik proste. Áno, je to pravda, áno. Alan. Alan. No ako ide život? Od včera. Hmoch. Hmoch? Au! Alan! Nerob, lebo už nebudeš môj pipináčik. No, no. Ježiš ty. No čo máš nové, ňufko? Ja mám nové, že si idem zafarbiť vlasy a potom by sme mali premyslieť, že čo s našim dňom i na štrťatie cicíky tam. Čo? Cicík ti tam trčal. Toto? Áno. Takže prosím ťa, premýšľaj, lebo dneska sa čerti vonku ženia a ešte navyše je piatok 13. Takže vieš. Takže jak to spravíme? Zostajeme tu zakobrtnutí, či vydáme sa... Ale nemáme čo žrať. Vydáme sa do dažďa. Není čo žrať. Už sme pojedli. Takže musíme sa vydať do dažďa. Dnešný veľce upršaný deň, teda deň do obede, som sa pokúsila využiť rozumne a zafarbila som si zase trošku vlasy, pretože som to mala na začiatku tak, že som si urobila vlastne ombre, potiaľto, ale prišlo mi to málo, lebo ten vrch som mala stále taký hrozne tmavý a ja keď mám tmavé vlasy moc, tak mne to príde, že v tom vyzerám tak mŕtvolne a že predsa len keď si trošku tak zosvetlím tie vlasy, tak malinko je to také živšie. Čo ty na to vravíš? Veľmi pekné. Dobre? Mm-hmm. Tak za 2 eurá si človek spraví vlasy, za čo by v salóne už dneska platil možno aj, ja neviem, 180 eur, alebo koľko teraz stoja vlasy v salóne. Naposledy som bola pred nejakými tými 5 rokmi a viete, ako to dopadlo. A už vtedy som platila koľko, 120 či 130. Našťastie to vrátili, ale až potom, čo sme urobili humbuk. A nerada by som to znovu opakovala, takže odvtedy mi robila vlasy moja mama, ale ona teraz už jej to proste smrdí a tak, takže si to musím robiť sama a naučila som sa. Tak myslím si, že za 2 eurá celkom dobre, nie? Áno, určite. Ja už nemám žuvačky. Čauko. Ja už nemám žuvačky. Už si zjedla žuvačky, čo sme kupovali? No a takto hrozne to vyzerá u nás. Hrúza. Počasie, ani psa nevyženieme von. Tak, teraz budeme musieť ísť, detičky, ale že veľce rýchlo. Pozor, auto. Proste jedno z mojich najobľúbenejších jedál. Pita chlebík, meso, veľa zeleniny a majonéza. Aj tvoje je to obľúbené jedlo? A najlepšie sú lazanie. Najlepšie sú lazanie. Škoda, že tam
to nebolo vidno na tej strane, aké to bolo zatopené. Zástavka v Dráčiku, lebo tatino sa išiel pozrieť tuto do jednej spoločnosti, keďže má tam niečo objednané, ale nevie, či mu to prešlo, tá objednávka, takže to išiel skontrolovať, ale ja nemám právo vám hovoriť, čo to je, to až on, keď to bude mať, tak vám to ukáže. A čo tu my zatiaľ robíme? No pozeráme hračky a všelijaké čačky, pretože viete, že za chvíľku má naša Stelka meniny, po meninách narodeniny, po narodeninách prichádza advent a tam potom aj všelijaké ďalšie ešte sviatky a ona si teraz tak pozerá, že čo by chcela. Je to pravda? Áno. No a čo by si chcela? Odtiaľ to nič. Tak poď poukazovať. Minulý rok dostala Stelka Pixlings a tento rok by chcela Magic Mixes, na takýto na kotlík. Toto narodeniny. To si mala minulý rok ktorú? Tú prvú a teraz by si chcela túto? Hej, ja viem, že tam bude. Viem, že tam bude, lebo je zelený diamant. Aha. Ďalej. Bici. No to je taký Tamagotchi novej generácie. To má najúplnejšie zviera je mačka. Harry Potterovské veci. Ty si chcela aj tento, nie? Nie, tento. No ale akože prútik. Áno, tento. Hermionin? Hej. Mhm. Tak ja si to všetko postupne zapisujem. Aj táto Ginny sa jej páči. A mnoho, mnoho ďalšieho. Práve budete svedkami závodu šprintérok kvietkových. 3, 4. Takže nakoniec ešte jeden závod, lebo Stelka chce byť bežkyňa tejto rodiny. Úvodné pusinky a pripraviť sa, nezabiť sa. Pozor, štart! Diskvalifikovaná! Pripraviť sa, pozor, štart! Vyhrala si. Lebo ona chce byť bežkyňa tejto rodiny. Takto na večer, keďže vonku je brutálne škaredé počasie a sme celí takí ochrápaní a len tu tak lebedíme, tak sme si povedali, že si aspoň zahráme hru spoločenskú. Vytiahli sme si klasický Brain Box Svet v kocke a ja sa teraz idem pustiť do Mongolska. Otáčajte. Stop. 3. Je Reykjavík hlavné mesto Mongolska? Nie. To je také ľahké. Nie. No aj ty si mal ľahké, čo? Teraz idem ja na A vyhrala som. Už? Už. Hej. A teraz vám niečo poviem. Elektrizujúci. Počúvajte. Dobrý deň. Tu je Peter Menkový starý otec. Chcel by som si objednať izbu s extra veľkou postelou a takouto chladničkou, čo sa otvára na kľúč. Kreditná karta predaže. A teraz ty. Už o dva mesiace aj vo vašej obývačke. Teraz ja? Elektrizujúci. Čauko. A jak sa menia tie hlasy? Čajovníkom. Halo? Do? Fuj, čo to je tam za slinu? Halo? Halo, tady! Dobrý deň. Tu je Peter McAllister, otec. Chcel by som si objednať izbu s extra veľkou postelou, televízorom,
a takouto chladničkou, čo sa otvára na kľúč. Kreditná karta? Pravda, že? To znie jak diel. To je, prosím vás, pôvodný slovenský dubbing. Prosím vás. Prosím vás, to je pôvodný slovenský dubbing na Sám doma, Home Alone 2, Lost in New York, kde Kevina McAllistera dubuje Peter Jamrick. Peter Jamrick, ktorý už je dneska, predpokladám, dospelý muž. Ja som sa teraz tak zlákla. Čeho? Lebo tam vonku dáčo svieti a ja som sa úplne zlákla, že čo to je z bicykla. Jak som zapala ten blesk, tak to tam odrázka. Ty to nevidíš? Nie, ale okolo toho bicykla ten kruh. Áno. Ty ho nevidíš? Vidím. Ale ty, z tvojho uhla to viacej uvidí. Elektrizujúci. A toto je zase tiež pôvodný dubbing s priateľov, keď Roso vyšívalo a... Hral na synťak. Počúvajte. Elektrizujúci. Elektrizujúci. It's a one-way ticket to a madman situation.